Som si už medzi tým, ako si za one. Nachádzame sa v San Venance, v hoteli. Práve sme zistili, že nám zrušili ubytovanie v Ríme. Mali sme odtiaľto tento výlet naplánovaný ísť do Ríma tak, že sme si cez jednu nemenovanú stránku objednali celý byt, súkromný byt v centre Ríma. Teraz nám napísal v deň, kedy máme vlastne odchádzať do Ríma zo San Venanza, že nám to zrušil. Že ho vykradli a že nemá tam nič a že tam dajú policajti a bla bla bla. Podľa nás je to trošku vymyslené, podľa nás chcel iba získať nejaké peniaze od nás a zrušil to. Takže jediná možnosť je to, že nájdeme rýchlo nejaký hotel alebo hostel, ale na to už nemáme peniaze a že či to už nebude obsadené. Skúsime to vyriešiť tak, že na tej stránke si nájdeme nejaké nové byty, ktoré sú za rozumnú cenu a budeme sa modliť, aby to nebolo obsadené.